súťaží mimo územia Španielského kráľovstva. A takisto vám veľmi rád prezradím, že jeden z rozhodcov je teda človekom, ktorý sa tomuto venuje v Španielsku i vďaka jednej Slovenke, ktorá sa volá Petra Černáková, ktorá pozná, že od roku 1998 na Slovensku rozvíjam tancovanie na vozičku a obrovsky sa teším, že Španieli nemajú len jeden tento pár, ktorý dnes prišiel, majú ich 4 a veľmi dobré, takže ďalšie veci, ako napríklad o najrýchlejšom detkovi Slovenskej republiky až po čači. Ča, ča, ča!